Vítam vás v druhej časti k podmienom formátovaniu. Tentokrát si ukážeme, ako to robiť ex správne, na čo prísli soudruzi nie z NDR, ale z Microsoftu. Takže pozrieme sa na to, ako pekne použiť tzv. format condition a conditions. A je veľmi vhodné využívať proste zabudované objekty a využívať vôbec objektový model, ktorý máme, pretože videli ste for cykly, v podmienky Ježiši Kriste, hej. No, ako náhle vám teraz ukážem, že ako to máte robiť, tak zistíte, že je to jednoduché, úžasné a už to nebudete chcieť robiť úplne inakým spôsobom. Takže, keby sme si otvorili zoznam všetkých objektov, tak pôjdeme sa pozrieť na tieto dva, konkrétne formát Condition a Conditions. Toto konkrétne zistíme, že je kolekcia, takže budeme môcť samozrejme ťažiť z príslušných zabudovaných subrutín, to znamená procedúrek ako výmáš, nejakú napríklad nejakú, nejakú podmienku, pridaj, nastave prioritu, definuj typ, aký tam bude písmo, aké tam budú orámovania. Uh, vieme takýmto spôsobom formatovať aj kontingenčné tabulky, takže nie je problém. Takže poďme rovno na akciu. Nebudem vás zbytočne uh, napínať, môžeme robiť niečo takéto to znamená, že dáme si na to nejaké dva príkladíky takže pôjme dobre, začnem niečím relatívne triviálnym, naposledy sme robili niečo takéto, tak ja na to urobím inak, tak ako sa patrí a slúšiť, normálne vyrobte nový hárok a poďme sa pozrieť teda na hárok a objekt, format, condition to znamená, objekt pre podmienené formátovanie, hej. Condition. Dobre, format condition. Takže, čo včul? A pokojne si tieto dáta môžem skopírovať, keď som darebák, že sa mi s tým nechcem odserinkať. A podotýkam, odporúčam to prilepiť tu na len ako hodnoty. A no len ako hodnoty, lebo vy keď dáte ctrl, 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 v, tak kopírujete samozrejme všetko. To znamená, kopírovali by ste aj formáty, po prípade dajú sa kopírovať všetky tie veci. Dobre, takže vrátim sa na tento nový hárok a tu na, sa chceme hrať s týmito príslušnými hodnotami. Takže poďme na to. Takže urobme to náslovne, prepneme sa samozrejme do editoru VBA alebo teda klasicky z vývojára. Tentokrát to nebudem vpisovať do hárku, ale robíme si pekne subrutínku, takže dajme, že Insert, Modul a rovno tú subrutinku si môžete nejako pekne pomerať, to nebolo, že modul 1. Takže keď dáte F4 alebo vo View si teda otvoríte tu na Properties window, tak si to pekne po pomenujme, ako sa slúši a patrí. Takže ideme skutočne trénovať podmienne formátovanie, ako sa slúši a patrí. Takže podmienne formátovanie. Tak, tak, super. Takže poďme urobiť nejakú veľmi dlhú subrutínku. Ja viem, že testujeme podmienené formátovanie, podmienené formátovanie, aby ste do toho dostali, aby ste vedeli všetky nuancy a kulehy. Takže keď to doteraz niekto vyklikával, aby bol schopný s tým pracovať. Stále platí, že budeme chcieť nejaký objekt premenu s názvom proste rozsah typu range. Samozrejme, mohol by si to nazvať, RNG, range, ako len chcete, ale teda skutočne stále platí, že to je range. A teraz pozor, my chceme definovať, sme tomu nadávali, že podmienky, to stále platí, čiže tu premenu si normálne nazveš, že podmienka a môžeme si definovať nejaké 2, 3, 4, začneme, že podmienka 1 a my z toho urobíme vážený objekt typu format condition. Podotýkam zatiaľ 1 n, nie s, ale 1 n, hej? To znamená jednotné číslo. Keby si chcel takto definovať našu viac podmienok, pokojne, Akurát síce ušetríme len ten dym, ale nezabudni, aj tu nám by muselo byť, že format condition. Takže takto by som si mohol definovať, koľko len podmienok chcem, či to bola podmienka 2. Zároveň sa aj môžeme preopakovať, ak napíš pána počiarkovníka. Pán počiarkovník znamená, že môžem takto ako keby pokračovať, samozrejme v písaní ďalších, ďalších častí. Takže keby som chcel len podmienku 3, podmienku 4, podmienku milión, tak takto si tých podmienok v skratke môžeš pripraviť koľko len chceš, pozor aby nám tam nezostala nejaká prázdna podmienka. Ano? Pán počerkovník slúži na to, ak chceš pokračovať v ďalšom riadku, ak nechceš skrolovať takto smerom napravo 15 km ak blázon. Fajne. Takže mám pripravené dve premene. Keďže využívame objektový prístup a model, obidve musíme setnúť, to znamená inicializovať. Takže poďme si najprv setnúť ten rozsah. Takže rozsah, to je ten range. Takže čo môžeme urobiť? No, vždycky začíname na tej B2. Opäť, môžeš to písať takto, že B2 dvojbodka, B2 až G8. Toto je fajn, môžeš to použiť, ale kľudne si vyskúšajte aj tú druhú alternatívu. Druhá alternatíva spočívala v tom, že jedna bunka čiarka, druhá. Obidva sú v poriadku, takže kľudne tam majte jeden aj druhý, aby ste nevyšli z cviku. A teraz, poďme pekne po poriadku. Veľmi často, predtým než začneš niečo formátovať, tak chceš si zbaviť predchádzajúceho formátovania. Áno, máme tam napríklad delete metódy, ktoré slúžia na to, že keď chceš vymazať nejakú príslušnú hodnotu bunku, máme tam rovnako clear, to znamená, keby som dal clear format, tak viem bezprvom vymazať nejaké konkrétne formáty, ktoré tam budú. Ale toto si tu kľudne môžete ponechať, aby ste boli v obraze, toto by znamenalo, že odstráň v tých bunkách, v tom rozsahu formátovanie. No, Odstrán formátovať. Ale ja začnem tým, že vám chcem ukázať, ako sa zbaviť nejakých predchádzajúcich podmienených formátovaní. Takže tu keď si dáš teraz format conditions, vidíte to pod rangeom, je tam bodka. Čo sa dá teraz s týmto objektom podmienené formátovania urobiť? Dá sa pridať, to znamená, viem vytvoriť na základe podmienok podmienené formátovanie. Vieme tam pridať, že aby to bolo nad priemerom, pod priemerom prvých top 10 hodnot, vieme e, napríklad vyznačiť farebne, zvýrazňovať unikátne hodnoty, vieme tam pridať ten databar, to je ten prúh v bunke, e, kolor, to znamená farebnú škálu, to vám všetko ukážem a všimnite si, je tam, že delete. Všimnite si tam count, delete, item. I sú tam všetky podobné vlastnosti, ktoré mala kolekcia, takže format conditions je vážny kolekcia. Áno, špeciálna zabudovaná, ktorú tam máme. Takže dajme si, že delete. Takto ešte raz zabezpečíte, že predtým, než to naformátujem, ak tam boli nejaké podmené formátovania, odstráni. Je to to isté, ako keby som s myškou toto takto pekne označil, alebo cez klávesov skratku a klikol si podmienné formátovanie, a tu dám vymazať pravidlá. Áno, z vybraných buniek. Toto je, čo sme urobili, že rozsah, format, conditions, delete. Clear je toto, že klikneš na gumu a dáš clear. Content je obsah. Clear format, vymazanie, alebo clear all je toto, vymazať všetko. Jo? Takže toto je clear a toto je v skratke format, conditions, delete. Toto tu, a keď označíš myškou, tak to nejaké stĺpčeky, bunke, dáš práve tlačilo myške, tu je odstrániť, alebo by si to označil myškou a dáš delete, tak to je mimochodom, respektíve takto hore, aj, to je delete. Dobre. Dobre, vrátime sa naspäť. Takže ja som ešte raz urobil to, že som odstránil, ak by tam náhodou už boli nejaké podmené formátovanie, tie podmienne formátovanie. A teraz poďme na to. Inicializujeme si teraz tie podmienky. My sme inicializovali rozsah, takže poďme na to. Kudne sa tam môžeme dať jeden prázdny riadok, takže poďme prvú podmienku setnúť. Takže poďme na to. Tá moja prvá podmienka by napríklad mohla znieť takto. Zobereme ten rozsah, to znamená ten range, s ktorým aktuálne pracujeme, opäť zobereš format conditions a najpodstatnejšia vec, ktorú si odnes je, že chceš tam pridať prvé pravidlo, prvé podmene formátovanie. Takže na to slúži rovno prvá táto zabudovaná procedúrka, že add. Super. je okrúhle zátvorky a všimni si, prvý je typ. To znamená, na základe čoho ideme formátovať. Že je to prázdne, na základe hodnoty, na základe výrazu. A keby sme išli nižšie, napríklad ikony na základe obdobia, času, top 10 hodnot, unikátne hodnoty, veľmi často budeš použiť sell value. Inak to je to, čo sme doteraz v podstate robili, že vyberali sme niečo z konkrétnej bunky. Ďalší panáholenie je v hrátych zátorkách podobne ako dokonca a to sú všetko voliteľné parametre. To znamená, prvý parametr je povinný, ktorý ti hovorí, že aký typ podmieného formátovania ideš urobiť. Tento operátor ti hovorí, že OK, povedal si, že ideš cez nejakú hodnotu bunky, v poriadku, môže byť, ale povedz mi, že čo chceš na základe tej bunky urobiť, má to byť väčšie, menšie, rôzne a tak ďalej. Takže sen si vážený môžete využiť Excel, to znamená Excelovský operátor, zabudovaný objekt, ktorý sa volá, že greater. Všimnite si tam, že greater, to je znamená väčší. Aby si chcel väčšiny naraviť, že rovný, alebo rovný, je tu equal. Keby som napísal E, tak je tam aj vlastnosť, že equal. máme tam potom aj not equal, alebo not equal, aby som bol korektný. Máme tam between v rozsahu, not between. Máme tam samozrejme aj napríklad také, že less a less equal. To znamená, máme tam všetky také tie klasické relačné operátory, to znamená menší, väčší, menší rovný, rovný, nerovný a samozrejme máme tam ten bitvin. Takže dajme si napríklad tým, že by sme dali, že ak to bude, ja neviem, väčšie, a teraz pozor, toto je len operátor. To znamená, ešte raz, tu teraz nepíšem menší, väčší. To je už ten operátor, dáš čiarka a za tým ide formula. A do tejto formuly sa vážený pýta a pýtame, že na základe akej konkrétnej hodnoty. Keďže to je formula, tak sem ide normálne rovná sa a buď konkrétna hodnota, alebo aj toto je vzorček. Toto je konkrétny vzorček, jeden z aký existuje na že rovná sa číslo. Toto znamená, že do príslušnej bunky zadaj hodnotu 90. Niekto je, to si väčšina ľudí neudomuje, ale ty keď do nejakej bunky vpíšiš napríklad hodnotu 100, tak to je vzorec v podstate. To je, keby si napísal, že rovná sa 100. Je to veľmi podobné. Všimni si, aj tu je stovka, aj tu je stovka. Áno? Toto je mimochodom už formula. Toto je ako keby hodnota, konštanta, ale toto je v skutočne vo forme toho, tej formuly, toho vzorca. Dobre. Takže, aby ste tomu rozumeli, vrátime sa naspäť. Čiže rovná sa 90 je pre mňa nejaký vzorček. Miesto 90 tam logicky, ale môžu ísť aj nejaké adresem A1, dolar A, dolar 1, a aj dolar B, dolar B, B2, hej. Takže takto to celé bude vážne vyzerať a dajme okrúhlu zátvorku. Takto som si definoval jednu zatiaľ jedinú podmienku. keď sme nedočkaví, s tou podmienkou vieme pracovať. Takže normálne tu na krásne vyžeme ten vid. Minimum písania, žiadne hnusné cykly, fuj. End vid, Je, že by som mal niečo proti cyklom, hej, ale tam vysoká tendencia a pravdepodobnosť, že neošetriš nejaký stav. Takže dajme si font color. Môžeme sa dohodnúť, že tam farba písma, ja neviem, bude modrá. Dohodníme sa, že to bude tučné. Dajte si font bold a dajte si true. A kto chce, ja neviem, dajte si font family. Môžete si nadefinovať, čo len chcete v skratke. Takže tu na keby som chcel, ja neviem, dať dajme Arial. Dobre, takže máme to. Ešte toto samozrejme je podmienka 1, takže pozor na to, aby tu bola podmienka 1. Keď, keď tam budete mať jednu jedinú podmienku, kvôli si to môže len podmienka, ale ja to väčšinou vždy číslujem, alebo tam dám nejaký prefix, alebo tú podmienku pomenujem, že dám si tam že CF, akože condition formatting, condition a napíšem aspoň, že čo sa tá podmienka približne týka. Ja ešte jedna vec. Uh, font family je v CSS-ku. aspoň vidíte, čo som robil posledné dni. Uh, font name. Áno, font name. Akože názov fontu. Family sa používa v kaskárnych štýloch. Videli ste, že to FK sa nám nezväčšilo na veľké FK, takže logicky tú vlastnosť, tú propertu nepoznal, takže font, samozrejme name. A treba vedieť správny názov toho písma, takže Arial. Okay. teraz pozor, máme to v moduloch, mohol by som to dávať do hárkov s udalosťami, takže tu by som to pekne spustil. Všimnite si, že mám tu chybičku, ak dáte vždy debug, tak na príslušnom riadku, ak urobíte nejaký preklep, tak by sme sa samozrejme dozvedeli, že ktorý je problematický. Font síce má ten name, len v podmienkach je to cez rozšírené podmienky, tak to si prosím za chv na chvíľočku zatiaľ zakomentujte. Ide hlavne o to, aby ste mali nejaké prvé funkčné demo. A teraz keď sme to spustili, túto čo som ešte raz zakomentoval na chvíľočku, tak všimnite si, všetky hodnoty, ktoré sú už väčšie ako 90, sú modré, rovnako vidím, že sú naformátované tučne. Je tam proste v skratke bold použitý. Ak sa pozrieme teda naspäť, tak úspešne sa nám podarilo vytvoriť podmienku a cez ten vid upraviť pre ten príslušný rozsah to, čo sme nadefinovali v tej podmienke. To znamená, podmienka mi hovorí ešte raz, že bunky, ktoré splňajú požiadavku, že to je väčšie áno, ako 90, tak čo včul? No nech je tá modrá, nech je to tučné, logicky. Dobre. Tieto podmienky teda môžete navytvárať, koľko len potrebujete, ako len chcete. Takže v skratke, ja som si tu pripravila 4 podmienky, kľudne keď si celú túto časť skopírujete a dáme si tam rovno, že set podmienka 2. O, tentokrát môžeme spraviť, že ak to bude napríklad menšie, takže využijeme ten, ten les. Môžete dať aj menšie, najvyššie, rovný, je to na vás. Napríklad ako hodnota, ja neviem, najmä polovička z 90 je 45. Tak by tam bolo, ja neviem, red. Povedzme, hej. A keď chcete, tak si tam môžete dať aspoň, že bold. A tu si dajte, ja neviem, že italics. Áno, vyskúšajte. Potom pozor, italic, akože, ita, akože kurzíva, podobne ako šikmá, že v pize. Takže spustiť ako na to spravíte, tak vidíte, že my tam máme teraz, som dal, že, že les. Takže skutočne ešte raz pozor na tú podmienku, ako sme ju tam nastavili. Takže hovorím, že je tu, že les. A teraz pozor, všimnite si, tu som nechal podmienka 1. Tu sme chceli predsa podmienka 2. Takže logicky, ak aj niečo kopirujete, treba stať pozor na to, že či ste prepísali názov tej konkrétnej podmienky toho objektu. Takže v skratke chceme to dať do poriadku, aby nám to korektne fungovalo. Takže poďme sa ešte raz na to pozrieť. Takže definovali sme si teda rozsah, ten bude stále, či by ste použili cykly alebo format condition. Tu nás si pripravte toľko podmienok, koľko len potrebujete. My sme zatiaľ urobili dve osvé podmienky, potrebujete ich samozrejme inicializovať cez set. Predtým, aby som tie podmienky mohol krásne využiť a meniť, tak sme si tam dali, že predtým, než to spravíš, tak vymaš tam prípadné predchádzce. lebo vy keď raz tam nastavíte to podmenné formátovanie, tak už to nemusím stále spúšťať. Hej, vy to len raz spúšťate a potom dotyčný to používa automaticky tým, že zapíše nejakú hodnotu do tej bunky. Nastavili sme a pridali sme cez Ed novú. O nové plnené formáto, ktoré hovorí, že v tej bunke, s ktorou aktuálne pracujeme, ak je hodnota, je teda väčšia ako 90, čo vtedy? No daj tam modrú, daj tam tučné. Druhá podmienka, ak tam bude hodnota menšia ako 45, tu som dal takýto, takúto formulu na pevno, že ak tam bude 45, to znamená menšie ako 45, ale toto je, že som tu dal na pevno formulu, tak to bude červená farba písma, a bude to tučné a bude to italik. Takže ešte raz treba to spúšťať, aspoň prvýkrát. Keď to budete mať spustené, tak nám to krásne funguje. Potom pozor, my sme dali menšie ako 45, čiže všimni si, napíšem sem 44 a krásne mi to zareaguje. Ak sem dám 30, krásne to zareaguje, už to nemusím spúšťať. Takže preto si treba dávať pozor, že či to bude less, alebo či to bude less a equal. áno ak to celé zmeníš, tak v tom prípade to znovu musíš spustiť a vďaka tomu, že som tu nastavil format Condition Delete, tak nám to bude pekne fungovať, pretože automatické tie hodnoty, ktoré mám 45, sú pekne naformátované. To, čo sa tu spolu učíme, je teda ešte raz format Condition a Conditions. Takže vreľo odporúčam si otvoriť cez F2 alebo cez Object Browser zoznam všetkých knižníc, vyfiltrovať si to tu na potom hore, vyššie na Excel. A keď sa pozrieme, máme tu, že je tu, poďme nižšie. Tak. Hovorím Excel, dobre. Tak, toto je, že condition value, hej. To znamená, že to sú ich príslušné hodnoty. Ale my nechceme pracovať teraz s hodnotami pre príslušné podmienky, ale my chceme formátovať. Takže preto ideálne F, aby si bol tam rýchlejšie od F. -ka. Takže tu už to máme. Všimnite si, format condition, conditions a ešte je tu format color. Ano, tu na v tom format color, tu sú farby, farebné indexy, témy. Takže format condition, oramovania, odstránenie, typ písma, to znamená font objekt, formula prvá, druhá pre vzorce. Ak bude chcieť modifikovať nejakú príslušnú podmienku, na to slúži modify, po prípade s aplikáciou na príslušný rozsah. A potom tu máme tie operátory. O, aby sa vám s tým pomerne dobre pracovalo, tak ja som vám tu potom pripravil odkazy na dokumentácie, ale hlavne aj prehľad tých jednotlivých parametrov, ktoré tu máme. Takže napríklad, keď hovoríme o o tých operátoroch. Tak sme mali napríklad, že greater, greater equal, menší, menšie najvyšší rovný, ale môžete používať nerovný, začína, obsahuje, čiže jak sú pre čísla, po prípade dátumy, tak máme typicky aj pre reťazce, to znamená začína, obsahuje, neobsahuje, končí. A potom sú špecifické ešte excelské objekty, parametre pre prácu s dátomi. Včera e, zajtra, posledných 7 dní, prechádzajúci týždeň, tento týždeň, následovný týždeň, minulý mesiac, tento mesiac, následovný mesiac, takže všetky tieto veci viete pekne použiť. A teraz, pri tom fonte, hej, že čo sme používali? Tak tam sme používali Bold. Môžete použiť Color, Color Index, Font Style, to znamená štýl písma, Italics, Prečerpnutie, Strike True, Underline, logicky. No a keby si chceli pracovať s borderom, to sú oramovania, tak tiež tam z hora, z lava, z dola. Čiže pozor potom bottom, left, right, top. A pri tom bordery sa mimochodom rieši štýl tej čiary, či je plný, čiarkovaný, bodko čiarkovaný, hrúbka, to je ten weight. Po prípade ešte sa dajú používať aj tzv. patterny, ak potrebujete nejaký špecifický štýl. Toto sú ešte raz operátory, to je toto, čo tu vidíme, že aké typy operátorov viete použiť. Ano? Ako náhle pracujete s tými jednotlivými podmienkami, že ich tam máte, myslím si, 3, 4, 50, tak otázka, ktorá má sa aplikovať ako prvá, druhá, tretia, preto to má prioritu a keď potrebujete príslušnej tej podmienke, tomu, tomu format condition nastaviť prioritu, tak tu je, že set first priority, set last, alebo zastav, ak to je pravda, Takže toto je ešte raz veľmi dôležitý, veľmi dôležitá trieda, s nej sa tvoríme objekty, takže preto to treba poznať. A v prípade Format Conditions, to je to, čo sme teraz používali, ak mám vytvornú podmienku, tak chcem ich samozrejme spracovať, že chcem mu tam cez Add pridať a tu už vidíte, že aké sú typy. Takže idem vám ukázať tieto ďalšie, ktoré tu máme, poďme na to. Takže toto by sme mali, ja kľudne urobím na to aj nový hárok s novým príkladíkom, Takže chcel by som urobiť niečo napríklad na tento štýl, že máme zoznam zamestnancov, majú mzdy, odmeny. A teraz, tu by sme sa chceli pohrať s podným formátovaním typu indikátory, farebné škály, po prípade by sme chceli používať tie naše dátové pruhy. Takže niečo takéto by sme chceli urobiť, takže poďme na to. Dobro, takže prepneme sa rovno do Excelu. Môžeme si k tomu rovno vyrobiť nový hárok. Takže môžete si ho nazvať ako chcete. Môžeme si teda vyskúšať, dajme si, že databar si ukážeme, to je ten pruh, ktorý môžete mať v bunke, dajme si farebné škály, dajme si ikony a budeme kombinovať tie jednotlivé podmienky, aby to nejako pekne vystrelilo. Takže mal by som nejakú tabulečku, kde by boli napríklad zamestnanci zamestnanci budú mať nejakú príslušnú mzdu a budú mať, budeme riešiť, či dostanú nejakú odmenu alebo proste novoročnú alebo akúkoľvek. Tu sa nám pripravíme nejaké vzorky. Adam, Boris, tam si Cyril, nejaký Dano alebo Danislav, Emil, František, stromokocúr a Gustav, Gustav, potom je k dispozícii celý ten Excelovský súbor, takže logicky to nemusíte prepisovať, budete mať v maili s prezentáciou, s príkladom, so zdrojákmi. Takže ja si to tu len pripravím. Jana, aj neviem, Klára, Nina, Otto, Petera, pokračoval by som do Aleluja. Teraz, tu na pripravím niekde po pravej strane tie kvázi moje podmienky, že na základe ktorých to budem chcieť format, aby ste boli v obraze. Hej, že budeme tie mať napríklad nejakým mzdy za rok 2022, 2023 a tak ďalej. Každý rok všetci politici a všetci pracujú operujú s minimálnou mzdou. A pokiaľ viem, za rok 2022 to bolo nejakých 646 eur, a dajme tomu, že v roku 2023 to bude 700, pokiaľ viem, môže to nejako tušiť schválne. Priemer nám zdá, to je tiež veľmi častý, častá hodnota, alebo teda veličina, s ktorou opera, operujú či už politici, alebo rôzni odborníci, ekonomovia. Priemer nám zdá, pokiaľ viem, odhad bol okolo 1295. Čo som si pozeral nejaké dáta za posledné 3 roky, ak by som na to aplikoval nejakú analýzu časových radov, nejaké aproximácie, odhade nejakých 1000, 1371. A pri tých odmenách by sme riešili, že odmeny teda buď môžu byť, že budú, nebudú a možno. Dobre. Um, teraz. Minimálna mzda, neviem, nech je červená, tučná, priemerná mzda, zdája, neviem, nech je modrá, takáto modrá tiež tučná, a ešte keby sme chceli, to si môžeme posunúť. Najmä tomu, že by sme chceli ešte riešiť aj ja nejakú maximálnu mzdu. Takže maximálnu. Lebo v skratke, ja by som to mohol formatovať, takže kto bude mať minimálnu mzdu a okolo minimálnej mzdy je to červené, lebo by som chcet zvýšiť. Kto má priemernú mzdu, tak fajn. A zároveň by som si mohol overovať, ja neviem, že, či tam náhodou nemá niekto nejaké extrémne vysoké sádzby alebo hodnoty. Dajme tomu, čo som pozeral, profesiu, nejaké manažerské pozície. Samozrejme, niekto môže aj 15 tisíc eur to pokoj, ale čo som pozeral, čo sú reálne dáta, tak okolo 9 tisíc až nejakých 12 450 si takto môžeme dať nejaké bulharské konštanty. Dobre. Tu nás si nadefinujeme nejaké hodnoty, čiže ja si to nejak nakopírujem. Čiže tu by som mal napríklad nejaké základné neviem, mzdy. Ale ešte môžeme dať komu? Môžeme dať Kláre. Môžeme dať Otovi. Dobre, potom Cyril by mal, ja neviem, nejakú extrémne vysokú hodnotu. A poďme dať ešte niektorým ľuďom, povedzme, nejaké tie priemerné mzdy. Skrátke ide o to, aby sme tam mali v nejaké rôzne vzorky rôzneho hodnoty, hej, aby sme mohli vidieť rovno nejaké výstupy. A tuto ja neviem, dajme nejakých 1300. Ja neviem, toto bude Gustavo má 12 000 nežerem. A Emil bude mať aj 10 tisíc. Dobre. Ešte by sme sa mohli dať niekoho iného. Aj, neviem, dajme sa ešte Máriu. Aj, neviem, Mária. Mária bude mať... Dobre, môže byť. Môžeme to robiť, aby sme to mali úplne identické. Takto. Dobre. Takže mám tu pripravené nejaké hodnoty. Čo sa týka odmien, hej, že kto bude mať, kto nebude mať, povedzme, že ty prví štyria sme sa rozhodli, že budú mať, ďalší štyria mať nebudú a potom ostatní možno. To znamená, v skrátke, ja som si tu niečo pripravil. Pokojne, ak chcete z toho, môžete robiť aj tabulku, to znamená, označte to, buďte v tých dátach, dajdeme CTRL to, alebo použite formátovať ako tabulku, dajme OK. A tú tabulku si môžete aj pomenovať, že tab zamestnanci. To znamená, priamo viem natiahnuť ruku do, cez range a povedať, že chcem pracovať konkrétne s touto tabulkou, to znamená s tabulkou zamestnanci, čo je akože veľmi šikovné. Takže budeme operovať so mzdami za tieto roky a s odmenami, takže tu na chceme aplikovať podmienené formátovanie. Takže prepnime sa rovno do editora VBA, otvoríme si tento modul, Opäť aj tento modul si môžete pekne naformátovať, je tam odsadenie, takže spravíme si nejakú ďalšiu peknú subrutínku, kúde niekde pod tým. Subrutinka sa môže volať, že formátujeme mzdy. Čo je pravda. Jeme formátovať mzdy. Takže takto, si to poposúvam. Po prípade si tu, na, keď ste v tej subrutíne, aktivujte len režim pre procedúr VIEW by ste videli len túna. Dobre, stále platí to isté, čo predtým, to znamená, zadefinujete si nejakú premenu, nejaký objekt, range, rozsah, s ktorým stále pracujete, to tam stále proste bude, jedno či používate manuálny spôsob cez podmienky, cykly, udalosti alebo si použite format condition. Stále platí, že potrebujem v nejakej forme riešiť tie podmienky. Dajme si tam opäť nejaké dve, že podmienka 1, podmienka 2 teoreticky som to mohol aj skopírovať. Pozor, tu je jednotné číslo, to je konkrétna podmienka. Takže dajme si podmienka 1, podmienka 2. Tak sa patria a sluší. Dobre, teraz. Ten rozsah potrebujete inicializovať podobne ako tie podmienky, takže môžeme začať niečím takým, že vždy to môžete robiť samozrejme, ak sa vrí na hulváta, takým spôsobom, ak som ukazoval, že zoberete range a sem napíšete príslušné bunky, Čiže áno, mohol by som sem napríklad napísať, že B2 dvojbodka C C15, povedzme, hej. Alebo keby som chcel len tieto mzdy, tak idete, že B2 až nejakých B15, povedzme, hej. Tu je B2 a tuto je B15, easy. Toto by som samozrejme mohol urobiť, Napríklad, keby som chcel vybrať len napríklad tie mzdy, ale mohol by som vyberať napríklad aj nejaký jeden konkrétny stĺpec, aj to je jedna z možností. To znamená, sem by som mohol dať názov tej príslušnej tabulky, to znamená tabulka zamestnancov, tabulka mzdy. Vždy je veľmi dobré, keď predtým, než tam budete aplikovať nejaké podmené formátovanie, istota je gulomet, zoberete to format condition a preventívne premažete, keby tam nejaké predtým boli. No a teraz potrebujeme teda inicializovať tie príslušné podmienky. Takže ukazoval som, že zoberete napríklad prvú podmienku a platí, že si ju musíme proste nejakým spôsobom nastaviť, nakonfigurovať. Čiže zoberieš si príslušný rozsah, zoberieme format conditions, množné číslo bodka add, aby som tam nastavil nejakú konkrétnu podmienku. Dohodneme sa, že podmienka teraz bude, že keď tam bude nejaká konkrétna vybraná hodnota, tak čo včul? Tak zoberieme opäť tento Excel cell value, to je tá prvá čiarka a tu idú operátory. Ja to tu hore napíšem, aké sú operátory. Mali sme teda, hej, less a teraz by sme chceli, že ak je to rovné konkrétnej hodnote. Takže keď chcete urobiť také, že to je presná hodnota, tak tu na ten operátor vážený je Excel value. Dobre, opäť, tuto na konci ide formula 1, 2 a tak ďalej, takže keby som chcel, tak sem môžem normálne nahúvať a napísať tú priemernú mzdu, alebo čo chcem, 1295. 1295. Alebo to bolo 1294. Tuším, 94 by to malo byť, ale dobre, povedzme jedno evričko hore dole. Fajn. Takže ešte raz, pripravil som si tú podmienku a teraz ako ju chceš logicky naformátovať. Tak stále použijeme ten vid, ktorý je veľmi šikovný, aby som nemusel stále písať podmienka 1, bodka, font, nezabudni ukončiť, end vid. A už ideš do nemoty, takže podmienka 1 hovorím. A tu už si všetko nastaviš podľa seba, ako ty chceš, čiže font, kolor. Dobre, ako náhle bude mať teda niekto tú priemernú mzdu v našom prípade, tak by to teda mohlo byť skutočne, ja neviem, modré. Sen si môžeš zavadiť ten RGB, tak je to v skratke na tebe. Môžeme to urobiť opäť, ja neviem, tučné. Takže dajme true. Takže takto veľmi jednoducho si pripravíš jednu podmienku a potom samozrejme logicky môžeš kopírať akékoľvek ďalšie keby tam bola napríklad mzda, ktorá je minimálna a nižšie, že chceš, aby že to bolo červené, ano, tak tu si dajme red a tu keď sme dali equals, tak sme sa učili napríklad less, že by to bolo menšie na najvýš rovné. No a minimálna mzda, všimnite si, 400, teda 646, 146, Takže takto by to nejako vyzeralo, ano, aby sme mohli v skratke pracovať s tými mzdami. Dúfam, že to nemám nikde chybičku, spustím si to. Dobre. Takže vidíme, že nám to funguje, to znamená, týchto 646 mi zareagovalo. Keďže som si zmenil tú hodnotu, tak vidíte, táto hodnota nezareagovala, lebo tu je 1294. Takže tu keby som to opísal na 1294, vtedy to bude len modré, fimi 1294, lebo tam je equals, to znamená presne táto hodnota a nejaká iná. Ale my sme sa učili, že tam môže byť nielen equals, môže tam mimochodom aj nerovnaké. Takže keby sme chceli, aby tí ľudia, ktorí majú, ja neviem, 1294 napríklad a viac, hej, že to je v pohodičke, tak môžeme dať kľudne takto, že greater, hovorím greater, aby musel fungovať IntelliSense, že? Takže poďme IntelliSense, mi to hapalo. Takže tu nás som hovoril, že chceme greater, Možno aj greater equal, aby to bolo jasné, že chceme jedno aj druhé. OK. Takže spúšťam to a automaticky sa mi tam nastaví podmené formátovanie. Tež vidíme, že všetky tieto hodnoty sú v tomto intervale, to znamená tých 1294 a vyššie automaticky modré. Samozrejme táto hodnota 800 nie je v ani jednom z tých intervalov, takže logicky nebude naformátovaná. Takže to, toto máme a takto sa s tým v skratke skutočne môže hrať do nemoty. Podotýka, my sme písali teraz, že menší, väčší, rovný, rôzny. Aké tu máte ale tie odmeny? Áno, nie. Tak tu na za čo to vymeníme, je, že použijeme na to ten textové operátory. Takže ak sme formátovali mzdy, tak poďme ešte urobiť subrutinku, kde dajme, že formátujeme práve tie naše odmeny. Tak, pripravím si to, opäť si môžeme kúdne zobraziť len túto príslušnú subrutínku. Viete čo, ja keďže som darebák, tak ja si tieto prvé, v podstate celé si to môžete skopírovať, keď si chcete ušetriť čas a nervy. Takže skopíroval som to do formátu, odmeny. Tak, a teraz čo urobíme? Tiež, keďže sme v tej príslušnej subrutine, tak v rámci každej subrutiny môže byť rozsah a podmienka. To je v poriadku. Čo bude iné? No iný bude rozsah, predsa tie naše odmeny sú v stĺpci C. Takže sem si môžete napríklad napísať C, ale môžem natiahnuť ruku a povedať, že pracujem s tou tabulkou. Zmenou pre nás bude to, že pracovali sme z Excel Cell Value a pozor, okrem iného, ak si, ak si spomínate, tak tu na v tom zozname, keby sme išli nižšie, tak je tam aj také, že text string, vidíte to? To znamená textový reťazec. Pre textové reťazce platí, že môžeme normálne expresne povedať, že aký typ textového operátoru chcete použiť. Čiže tu na keď chcete, môžete si aj napísať názov toho, toho príslušného parametra, ideme použiť text operátor a teraz, že aký. Chcem použiť Excel contains. To znamená, že či ten Excel obsahuje a budem sa pýtať, či obsahuje konkrétne string, to znamená reťazec, ktorý sa bude volať, že áno. Podotýkam, tu na už ne, nepýtam sa na formulu, pýtam sa na reťazec. Takže tu na si treba dať pozor na dve veci. Prvá taká drobnosť je, že sem normálne napíš áno, napísal som veľké dlhé A, vnútri nebude tu na rovná sa, lebo to už není formula, to je hodnota reťaze z nápevno, predtým je rovná, tu na rovná sa, lebo som to prejedil tomuto parametru. To znamená, ja som tam tie parametre explicitne napísal. OK. Farby sme doteraz riešili proste na hulváta cez tieto color name, takže my by sme chceli, ja neviem, čo sa týka odmeny, aby to bolo, ja neviem, zelené, Môžeme si urobiť to, že toto bude nejaké zelené, to bude červené, hej si nejakú proste namiešame. A toto je bolo nejaké zelené. Hej? Nejakú takúto zelenú by sme tam namiešali. Hej, baja očko. Dobre, tak poďme miešať. Keď chceme miešať, tak potrebujeme k tomu si zobrať na pomoc RGB funkciu. Takže ako by to vyzeralo? V tejto prvej podmienke by sme hovorili, že keď tam bude áno, tak včovčul sem zavoláš pekne RGB funkciu a keď chceš zelenú, tak asi mi uveríš, že prvá zložka je červená, druhá je zelená, vidíš tam green, a teraz, keby si dal takto 255 tak to bude taká až zelená. Um, lebo čím ideš vyšším hodnotám, tak je taká svetlejšia. Takže keď dáme nejakú, chcem povedať, že menšiu polovičku, ide, keď pojeme bližšie k nule, tak to bude taká tmavšia. Takže dajme to takto. Toto mohol by si sem skutočne napísať aj to VB Green, lebo je taká, nechcem povedať, že kriklavá úplne, ale bude dosť svetlo zelená. Dobre. To isté by sme urobili s touto druhou podmienkou, takže v skratke miesto Excel Cell Value chceme logicky urobiť Excel Text String, rovnako tu na pôde zase textový operátor, stále sa s ním hráme, No, možno sa nám tam ten parameter síce nezobrazí, ale platí, že objekt pre tie Excely ten v zozname väčšinou je. Takže keď napíšete Excel, tak tam uvidíte, že Excel contains. A chceme ešte raz, že keď to bude obsahovať reťazec, v tomto prípade nie, tak chceme, aby to bolo naformátované na červeno. Toto vývy reci sa môžete pokojne nechať, ale keby ste to chceli urobiť, cez RGB, môžete. môžeme sa dať takto, že RGB, a keby sme chceli najčervenejšiu, tak takto 255, ostatné 0, tu si dáme pekne zakomentovanie, takže máme tu subjoutinku pre formátovanie odmeny, skúsme to spustiť, poďme sa pozrieť, nech sa páči, funguje, jak vínko, čiže áno, sú takéto zelené, úplne som to síce netrafil, mohla by tam byť svetlejšia, čiže mohlo by som ísť na nejakú hodnotu 120, 150 alebo pridať nejakú ďalšiu zložku, aby to bolo svetlejšie. Dokonca môžeme zistiť, aká je to konkrétne. Táto zelená, ktorú som použil, má zelenú 176, modrú 80, keď tam chcete mať túto hodnotu. To tam chcete mať presne to isté. Takže 176 a 80 tam tuším bolo. Hovorím 80. No, presne. Tak sme to trafili máme to na paradičku. Takže v skratke rozprávame sa o tom, aké všetky typy operátorov môžeme používať. Doteraz sme mali Excel Cell Value, ale vy môžete kúne pracovať s týmto text stringom. To znamená, je to niečo podobné, keď klikáte aj v tom pomienom formátovaní a pýtajte sa, že text obsahujúci, podobne keď si robíte, že len bunky, ktoré obsahujú alebo sú niečomu rovné. Takže nič strašné, len je dobré proste poznať tieto operátory, že nie sú tam len číselné, ale sú tam aj textové. Čiže my sme mali teraz zkrátke um, contains, ale môžete mať začína, neobsahuje, končí. Môžete si to kľudne vyskúšať a zmeniť to. Áno, to bolo toto, že Excel, text, string. Dobre, ja by som rád ukázal ešte tie špecialitky, to znamená, že napríklad databar, color scale alebo icon condition, ktorý tu rovnako môžeme používať tento icon set. Takže môžeme si to vyskúšať. Tu by sme chceli nejaké pruhy. Samozrejme, pozor, aby ste to zbytočne neprekombinovali. Takže poďme na to. Toto si ešte dokončíme, aby ste to mali úplne plne pod kontrolou. Dobre. Takže pripravil by som si ďalšiu subrutínku. Môžeme dať, že subrutínka formátujeme mzdy. Mzdy a dajte si tam, že poďme urobiť databary. Databar je dátový prúh v danej bunke. Dobre, bude to veľmi jednoduché. Urobím to takto, že Dobrá správa je, že tu ani nepotrebujete pracovať nejako špeciálne s tým, že si definujete hore objekt typu format condition, ale rovno môžete použiť tento format condition, ukážem čo myslím. Um, to, čo budeme potrebovať, my asi uveríte, je, že stále pracujeme v skratke s rozsahmi, potrebujete samozrejme ten rozsah inicializovať. Toto proste vždy bude platiť za každý okolností. Môžeme to urobiť na B, lebo tam sú číselka keď pracujete s databarom, tak databary, farebné škály pracujú s číslami. Pri tých textoch to nemá až taký veľký zmysel. Toto by stačilo. A teraz, ak tam nejaké podmené formátovanie bolo, tak si ho opäť nezabudnite logicky odstrániť. Takže zoberieme si format condition a tam sme mali ten delete. A teraz stále budete robiť to isté a vyskúšajte si prosím všetky tie varianty. Takže vyskúšajte si s format conditions. Prvý je úplne ako keby priamočiary a to je, mali sme add, to bolo na pridanie nejakých mojich vlastných podľa symbolov formul a dajte si, že add data bar. To je ten dátový prúh. Spustím si to a keď sa pozrieme dovnútra, je tu dátový prúh. Dátový prúh reaguje na tie hodnoty, ktoré sú tu logicky, takže vy keď si miesto tu na 12 000, napíšeme napríklad číslo, ja neviem, 850, tak sa mi to samozrejme potom bude meniť. Keď tu bude 10 tisíc, bude aj neviem, tisíc, tak, tak sa, tie pruhy budú samozrejme potom logicky nastavovať, meniť. Vidíte, teraz mi to celé zareagovalo, lebo tá najextrémnejšia hodnota je u mňa tých 1295, ktoré je skoro úplne plná. Ale keby som si sem dal o jeden rád vyššie, vidíte, toto je plný pruh, ostatné sú neporovnateľne menšie. Pozor na potom preklepy. To bol databar. Ďalšia vec, ktorú si môžete vyskúšať, to môžeme zakomentovať. Zoberiem si typicky ten rozsah, format conditions a podobne, ak sme mali, že databar, tak si môžete pridať uh, color scale, to znamená farebnú škálu. Pozor, pri farebných škálach je tam také, že kol, uh, color scale type, potrebujete určiť typ farebnej škály. Tak ja veľmi často používam typ 2, typ 3, takže v skratke potrebujete tu nadefinovať ten Color Scale Type, tak dajte si tam Reven dvojku. Tak, spustím si to, poďme sa do toho pozrieť, tak všimnite si, všetko je teraz také e, oranžové až tu na žlté, takže v skratke opäť by som sa mohol porať s tými hodnotami, všimnite si, keď dám tu na nejaké extrémne vysoké hodnoty alebo začnem znižovať rády, tak sa mi to samozrejme bude prispôsobovať. Skoro keď máte teplotnú mapu. Keď dáte trojku, tak to asi bude pre vás také, že viac obviez, viac očividné. Takže keď tam dáme troječku, som to zabudol pustiť, že spustíme si to. Tak to je taká tá krásna, že červená, zelená a v úvodzovkách o potom nejakej žltej. V skratke, zelené hodnoty sú najvyššie, červené najnižšie a potom tá odtiene žltej sú nejaké Nejaká, nejaká stredná hodnota to znamená okolo mediánu a potom prvý a tretí percentil dobre, vidíte, že sa s tým pekne pracuje dobre, vyskúšajte si ešte jednu vec takže dajte si rozsah dajme si format conditions a môžete si pridať aj icon set condition to znamená, môžeme si dať aj ikonky podľa príslušných indikátorov opäť môžem to spustiť sú tu indikátory. Hej, zase najnižšie hodnoty červené, najvyššie zelené a potom sú tam oranžové podobne, keď máte klasické semafory. K tomuto vrelo odporúčam pozrieť si v oficiálnej dokumentácii Microsoftu objekt Format condition, Conditions. Videli ste ho samozrejme u mňa, keď sme si pozerali spoločne ten zoznam objektov, ale lepšie ako otvoriť si samozrejme ten csf 2 zoznam objektov je pozrieť sa priamo do dokumentácií, odkaz je ja vám potom aj v prezentácii. Takže toto je napríklad objekt Format Condition. Vidíte dokonca článok z roku 2021 reprezentuje um, formátovanie podmienené, alebo podmienené formátovanie, ak chcete, tie dve minúty čítania. Takže čo môžeme formátovať? Fonty, oramovania alebo interior, čo sme robili, to znamená bunku farby, gradienty, sú prechody, patterny, ak tam budú, ja neviem, nejaké vzory. A k tým patternom potom môžete robiť tiež farbičky, tieňovanie. Keď si potom kliete na font, tak budete všetky tie vlastnosti, ktoré chcete urobiť, aj tu sme robili, name, italics, názov, takže všetky tieto príslušné vlastnosti viete potom používať. Keby ste chceli to oramovanie, tak je tu potom aj celá časť tu na border. Takže či to bude z dola, zprava, z hora, či to bude tieňované, čiarkované, či to bude napríklad bodko čiarkované, takže vidíte dot čiarkované. A potom o tiene, potom príslušnej farby. Takže toto odporúčam pozrieť. Um, Format Condition má potom svoje vlastnosti, že môžete ju vymazať, modifikovať a nastaviť je potom prioritu. Všimnite si, to, čo má prioritu 1, je vyhodnotené pred, pred, pred inými ostatnými tými pravidlami, ktoré tam máte. Takže prioritu nastavíte na jednotku, na dvojku, na trojku, ich tam máte viac. Alebo tu tam máte last priority, takže to isté mohol by som takto definovať, aby to bolo úplne rovno na konci. Teraz, mali sme format conditions, množné číslo, opäť keď si ho otvoríte. Tu už vidíte aj zdrojový kód, si sa to aplikujú na bunku na rozsah E1 až E10 a hovorím, že keď je napríklad s hodnotou, ktorou pracujem väčšia, to čo máte napríklad nadefinované na bunke A1, tak tam mimochodom tu nastavuje tieto bordre. Takže keby ste si chceli vyskúšať tento kód tiež môžete. Tento kód vám akurát urobí to, že tam budú oramovania, áno, hrúbka, farba toho oramovania a pracuje sa potom, musíte upraviť to, čo je v bunke A1, normálne dáš kopy. Pod tým rovno vidíte ďalšie príslušné metódy, keď pracujete, že je to nad priemerom, pod priemerom, unikátne hodnoty, top 10 hodnú, takže všetky tieto vlastnosti sú tu, takže keď si otvoríte metód, tu už sú pekne zabudované. Takže napríklad nad priemerom, áno, alebo to ste videli s tým databárom, to som prechočko ukazoval, takže toto, čo ste videli vážny, bolo podmené formátovanie. Toto je spôsob, ako efektívne pracovať s objektovým modelom, nepracovať tam s žiadnym for cyklom, while cyklom, antilom, foričom, no proste nič a robiť nejaké strašidelné podmienky Ježiši Kriste. Na to máme Condition Formatting. Odporúčam si skutočne prejsť ja som vám tam pripravil aj popisy v slovenskom jazyku, keď, keď vyklikávali ste to doteraz napríklad manuálne, že tu ste pracovali a ja neviem, že ste dali väčšie ako menšie medzi. Tak máte tu aj ten originálny slovenský názov, ktorý sa používa, keď zadávate to manuálne, viete, ak sa to volá potom priamo v anglickej verzii alebo v VB, ak sa volá ten príslušný objekt. Mali sme selveliu, mali sme databar, farebnú škálu, ale takisto môžete použiť unikátne hodnoty, časové obdobie, ak je to nad priemerom, môžete riešiť chybové stavy, ak tam nie je chyba, je tam chyba, či tam bude aj chyba delenia, alebo aj nejaká chyba hodnota, chyba názov, tak s tým viete takisto veľmi pekne, pekne pracovať. Takže odporúčam si to skutočne vyskúšať pohrať sa s tým, rovnako aj s tými operátormi. Všetky objekty mimochodom vekceli. celi. väčšine takýchto, kde máte operátory, sú mimochodom enumerácie, ktoré sme sa tiež učili. Takže všimnite si napríklad between, to znamená medzi, rozsah má priradenú hodnotu 1. Equal 3, greater 5, not between 2 a tak ďalej. Takže skutočne, keď sme sa bávali o format conditions, to boli kolekcie a konkrétne format condition operátory k ním sú enumerácie. Preto treba vedieť pracovať s kolekciami a s enumeráciami. Takže vyskúšajte si to kľudne aj tým prvým spôsobom, z prvého videa aj týmto druhým spôsobom zdrojový kód, alebo zdrojové kódy budete mať v dispozícii, aj tie Excelské súbor prezentácie, takže potrenujte. Je veľmi dobre sa naučiť s tým pracovať.